Milí bratia, sestry, milí domáci viery, vy, ktorí nás zdieľate na Facebooku, ale aj vy, ktorí prechádzate tým virtuálnym svetom len tak okolo, vzhľadom k tomu, že v tomto čase nemôžeme sa stretnúť na službách Božích, chceme sa vám aj my prihovoriť prostredníctvom internetu a spolu so sestrou Kantorkou sme pre vás pripravili pašiové služby Božie. Verím, že to bude takým povzbudením pre všetkých vás, tento pozdrav z Ostrovúdskeho kostola a verím, že zároveň, že čoskoro sa budeme môcť stretnúť opäť aj tvárou tvár v týchto našich chrámoch, či tu na Ostrej Lúke, Dubovom alebo na Hronskej Breznici. Nech Pán Boh požehná aj túto spoločnú chvíľu, ktorú začneme pred spevom ku smrtnej nedeli. Oče nebeský, stvoriteľu sveta, Bože. Ešte raz.
Kriste, Spasiteľu náš, ďakujeme Ti srdečne, že si svoje sväté telo vydal na smrť a svoju drahú krv vylial pre naše vykúpenie. Prebuď prosíme naše srdcia k tomu, aby sme si Tvoju obeť vážili a nesmierny dar Tvojej milosti a lásky prijali. Nech nás spomienka na Tvoje nevinné umučenie utvrdí v pevnej viere, že niec spasenia v nikom okrem Teba, jediný náš vykupiteľ, večne požehnaný. Od Boha, nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Bratia a sestry, apoštol Pavel píše: odovzdal som vám totiž predovšetkým, čo som aj sám prijal, že Kristus umrel pre naše hriechy podľa písem a bol pochovaný a v tretí deň bol vzkriesený podľa písem. Pán Ježiš Kristus sám hovorí: toto všetko sa stalo, aby sa naplnili prorocké písma. A po svojom zmrtvých vstaní, idúc s učeníkmi do mesta, ktoré sa volalo Emauzy, počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im v písmach všetko, čo bolo o ňom. Počujme teda aj my svedectvo písem starej zmluvy, predpovedajúce utrpenie a smrť nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, aby sme verili, že On je zasľúbený Mesiáš, Boží Syn, ktorý mal prísť na svet, a veriac, aby sme mali život v Jeho mene. Človeka z prachu zeme a vdýchol mu dých života. Človek sa stal živou bytosťou. Vysadil na východe záhradu v Édene a postavil tam človeka. Zo zeme dal vyrásť všelijakým stromom, aj stromu života uprostred záhrady, aj stromu poznania dobra a zla. Potom Hospodin Boh rozkázal človeku: zo všetkých stromov záhrady smieš jesť, ale zo stromu poznania dobra a zla nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomrieš. Had bol stivejší ako všetky poľné zvieratá, ktoré Hospodin Boh učinil. Ten povedal žene: či naozaj riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadného rajského stromu? Žena odpovedala hadovi: z ovocia rajských stromov smieme jesť,
ale o ovocí stromu, ktorý je v strede raja, riekol Boh, nejedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Had však povedal žene, vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Keď žena videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala z jeho ovocia a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, aj on jedol. Vtedy sa obidvom otvorili oči a spoznali, že sú nahí. Pravdivo svedčí apoštol, ako skrze neposlušnosť jedného človeka mnohí sa stali hriešnými, tak aj skrze poslušnosť jedného človeka mnohí budú ospravedlnení. Zakázal, nebudeš jesť z neho? Pre teba bude pôda prekliata. Po tie tváre budeš jesť chlieb, kým sa nevrátiš do zeme, lebo z nej si vzatý, pretože si prach a do prachu sa vrátiš. Poslal ho Hospodin Boh von zo záhrady Éden. Posadil cherubov s blízkavými plamennými mečmi, aby strážili cestu k stromu života. Potešujúca je zvesť apoštolovho evanjelia. Odmena za hriech je smrť, ale Božím darom milosti je večný život v Kristovi Ježišovi, Pánovi našom. Na zemi bolo plno násilia. Tedy riekol Boh Noáchovi, urob si koráb, do ktorého vovedieš po páre zo všetkých živočíchov. Vôjdeš do neho ty a s tebou tvojich synovia,
tvoja žena a ženy tvojich synov, lebo uvediem potopu vôd na zem. A Noach urobil všetko tak, ako mu prikázal Hospodin. Potom zavrel Hospodin za ním dvere na korábe, ktorá plával po hladine vôd. Vody prikryli všetky vysoké vrchy pod celým nebom. Pomrelo všetko, čo malo dých života v nozdrách. Zostal iba Noach a čo bolo s ním v korábe. Keď vyschli vody na zemi, vyšiel Noach a s ním jeho synovia, žena a ženy jeho synov a všetky živočíchy z korábu. Noach postavil oltár Hospodinovi a obetoval spaľované obete na oltári. S apoštolom sme uverili a vyznávame. Ním zmieril so sebou všetko, aj čo je na zemi, aj čo je v nebesiach, a priniesol pokoj v krvi jeho kríža. Svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, a obetuj ho ako spaľovanú obeť na vrchu, o ktorom ti poviem. Abraham vzal drevo, naložil ho na syna Izáka, sám však vzal oheň a meč a šli vedno obaja. Izák oslovil otca Abraháma: hľa, tu je oheň i drevo, kde je však baránok na spaľovanú obeť. Na to povedal Abraham: Boh si vyhliadne baránka na obeť, syn môj. Abraham zdvihol oči a zbadal, že v húšti je baránok zachytený za rohy. Vzal baránka a namiesto svojho syna obetoval ho ako spaľovanú obeť. A v Evanjeliu podľa Jána čítame: Ján Krstiteľ zahľadil sa na Ježiša, ktorý tade prechádzal, a povedal: aj hľa, baránok Boží. Thank you.
egyptskej krajine riekol Hospodin Mojžišovi a Áronovi. Povedzte ľudu Izraela, vezmite baránka bez chyby a zabite ho večer na začiatku prvého mesiaca roku. Nech vezmú z jeho krvi a natrú obe veraje a vrch dverí domov, ktorých budú jesť. Krv bude znamením na domu. Keď uvidím krv, prejdem popri vás a nestihne vás zubná rana, keď budem trestať Egypt. Apoštol Ján hovorí, krv Ježiša, jeho syna, nás očistuje od každého hriechu. Pobrali od vrchu hor cestou k Červenému moru. Cestou ľud zmalomyselnil a hovoril proti Bohu a proti Mojžišovi. I poslal Hospodin na tento ľud ohnivé hady a tie štípali ľud a mnoho ľudu z Izraela pomrelo. Tedy prišiel ľud k Mojžišovi a hovoril, zhrešili sme, lebo sme hovorili proti Hospodinovi a proti tebe. Pomodli sa k Hospodinovi, aby vzdialil od nás hady. A tak sa Mojžiš pomodlil za ľud i riekol Hospodin Mojžišovi, zhotov si medeného hada a vylož ho na stĺp a ak sa na neho pozrie ktokoľvek uštipnutý, ostane nažive. Evanjelista Ján píše, ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal každý, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Oh,
Moji nepriatelia zle hovoria o mne. Kedy už zomrie a jeho meno zanikne. Všetci, ktorí ma nenávidia, spolu si šepocú proti mne, zmýšľajú o mne zle. Aj môj blízky priateľ, ktorému som dôveroval, ktorý jedával môj chlieb, pozdvihol petu proti mne. Slovo proroka. Počul som šepot mnohých, hrôza zo všetkých strán, udajte ho, udajme ho. Ale Hospodin je so mnou ako mocný hrdina. Preto sa potknú moji prenasledovatelia a nič nezmôžu. Evangelista Matúš svedčí, odvtedy hľadal Judáš hodnú príležitosť, aby ho zradil. Nastavil tým, ktorí ma bili, a líca tým, ktorí mi trhali bradu. Tvár som si neukryl pred potupou a slinou, ale Hospodin Pán mi je na pomoci, preto som nevyšiel na posmech. Preto som si zatvrdil tvár ako kremeň a vedel som, že nebudem zahambený. Blízko je ten, čo mi priznáva právo. Kto sa odváži prieť so mnou? Spolu sa postavme. Kto je mojím žalobcom, nech pristúpi ku mne. Aj hľa Hospodin Pán mi je na pomoci, kto ma odsúdi. U Matúša čítame, keď žalovali na neho, nič neodpovedal. Sa zjavil zásah Hospodinov. Vyrástol pred nami ako výhonok a ako koreň z vyprahnutej zeme. Nemal postavu ani dôstojnosť, aby sme ho obdivovali, ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý bol a opustený ľuďmi. Muž bolestí, ktorý poznal choroby
ako niekto, pred kým si ľudia skrývajú tvár. Opovrhnutý bol a nevážili sme si ho. Ale on niesol naše choroby, vzal na seba naše bolesti. My sme sa nazdali, že je zasiahnutý, Bohom bitý a strápený. Ale on bol prebodnutý pre naše priestupky, zmučený za naše neprávosti. On znášal trest za náš pokoj, jeho jazvami sa nám dostalo uzdravenia. Apoštol Peter hovorí, na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo. Jeho krvavé rány vás uzdravili. Všetci sme chodili vlastnou cestou. Hospodin spôsobil, aby ho zasiahla neprávosť všetkých nás. Strápený pokorne trpel a neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie a neotvoril ústa ako ovca, ktorá umlkne pred svojimi strihačmi. Väzením a súdom bol odstránený, ale kto sa stará o jeho údel? Lebo bol vyťatý z krajiny živých, pre vinu svojho ľudu bol zbitý. Dali mu hrob s bezbožníkmi a so zločincami. Keď zomrel, hoci nespáchal násilie a nebol lsti v jeho ústach. Ale Hospodinovi sa zapáčilo raniť ho chorobou. Ak položilo život ako obeť za vinu, mal by vidieť potomstvo a dohožiť. Skrze neho podariť sa má, čo chce Hospodin. V prvom liste apoštola Petra, v 2. kapitole, v 22. a 23. verši je napísané, on nikdy hriechu neučinil, ani lsti nebolo v jeho ústach. Keď mu zlorečili, nezlorečil, keď trpel, nehrozil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. Oh,
Dávidov a na obyvateľov Jeruzalema ducha milosti a nástojčivých prozieb. Potom budú hľadieť na mňa, ktorého prebodli. Budú nad ním nariekať, ako sa narieka nad jedináčikom a trpko nad ním žialiť, ako sa žiali nad prvorodeným. Ten deň bude v Jeruzaleme veľké nariekanie. Pán Ježiš hovorí, dcery jeruzalemské, nenariekajte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi deťmi. Svedectvá a predpovede starej zmluvy a porovnali ich s novozmluvnými svedectvami. Teraz si vypočujeme niekoľko správ z evanjelií o príprave Ježišovej cesty na kríž. Ježiš začal svojim učeníkom poukazovať, že musí ísť do Jeruzalema a že musí mnoho trpieť od starších a veľkňazov i zákonníkov, a že musí byť zabitý a v tretí deň vstať z mŕtvych. Tu ho vzal Peter stranou a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, pane, to sa ti nesmie stať. On sa však obrátil a riekol Petrovi, choď za mňa, Satan, na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. A učeníkom riekol, kto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, berie svoj kríž na seba deň po deň a tak ma nasleduje. Lebo kto by si chcel zachrániť život, stratí ho. Ale kto by stratil život pre mňa a pre evanjelium, zachráni si ho. Večo osoží človeku, ak získa aj celý svet, ale utrpí škodu na svojej duši? Lebo čo môže dať človek ako protihodnotu na vykúpenie svojej duše? Mnohí zo Židov, ktorí prišli k Márii a videli, čo učinil,
uverili v Neho. Ale niektorí z nich odišli k farizeom a rozpovedali im, čo Ježiš urobil. Preto veľkňazi a farizei zvolali radu a vraveli, čo robiť, lebo ten človek činí mnohé znamenia. Ak ho necháme tak, všetci uveria v Neho. Prídu Rímania a vezmú nám toto miesto aj národ. Ale jeden z nich, Kajfáš, ktorý bol toho roku veľkňazom, im povedal, vy nič neviete a neuvážite, že lepšie bude pre vás, keď jeden človek umrie za ľud a nezahynie celý národ. To však nepovedal sám od seba, ale ako veľkňaz toho roku prorokoval, že Ježiš má umrieť za národ a nielen za národ, ale aj aby zhromaždil rozptýlené deti Božie. Od toho dňa boli rozhodnutí, že ho zabijú. Preto Ježiš už nechodil verejne medzi Židmi, ale odišiel odtiaľ do kraja blízko púšte do mesta nazývaného Efraim a pobudol tam s učeníkmi. A bola blízko židovská Veľká noc a mnohí z krajiny šli pred Veľkou nocou do Jeruzalema očistiť sa. Hľadali Ježiša a stojac v chráme zhovarali sa, čo myslíte, že by ozaj neprišiel na slávnosti? Farizei vydali rozkaz. Keď sa niekto dozvie, kde je, nech to oznámi, aby ho zlapali. 6 dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazár, ktorého vzkriesil z mŕtvych. Pripravili mu tam pohostenie a Marta posluhovala. Lazár bol medzi tými, čo s ním stolovali. Tu Mária vzala fund pravej, veľmi drahej nardovej masti, pomazala Ježišovi nohy a poutierala mu ich svojimi vlasmi. Niektorí učeníci sa namrzeli a povedali si medzi sebou, na čo je táto strata. Veď sa mohlo toto draho predať a dať chudobným. I dohovárali jej, keď to spozoroval Ježiš, riekol im, čo zarmucujete túto ženu. Veď mi preukázala dobrý skutok, lebo chudobných vždy máte so sebou, ale mňa nebudete mať vždy. Ona totiž, keď mi túto masť vyliala na telo, vopred pomazala mi telo na pohreb. Veru vám hovorím, kdekoľvek po šírom svete sa bude kázať toto evanjelium, na jej pamiatku bude sa hovoriť aj o tom, čo urobila. Oh.
slova písma máme napísané v 4. knihe Mojžišovej, 21. kapitole, v 4. až 9. verši takto. Potom sa pobrali od vrchu hor cestou ku Červenému moru, aby obišli Edomsko. Cestou ľud zmalomyselnil a hovoril proti Bohu i proti Mojžišovi. Prečo ste nás vyviedli z Egypta, aby sme pomreli na púšti? Veď nie je to ani chleba, ani vody a tento biedný pokrm sa nám protiví. I poslal Hospodin na tento ľud ohnivé hady serafov, tie štípali ľud a mnoho ľudu z Izraela pomrelo. Tedy prišiel ľud k Mojžišovi a hovoril, zhrešili sme, lebo sme hovorili proti Hospodinovi a proti tebe. Pomodli sa k Hospodinovi, aby vzdialil od nás hady. A tak sa Mojžiš pomodlil za ľud. I riekol Hospodin Mojžišovi, zhotov si serafa a vylož ho na stĺp a ak sa na neho pozrie, ktokoľvek uštipnutý, ostane nažive. Mojžiš teda zhotovil medeného hada a vyložil ho na stĺp. Ak niekoho had poštípal a pozrel sa na medeného hada, ostal živý. Amen. Milí bratia, milé sestry, pánovi, hlavnou témou súčasných správ, našich rozhovorov, ale aj našich myšlienok je koronavírus a s ním spojená nová situácia. Na jednej strane je to veľmi závažná téma, na druhej strane nechcem o nej veľa hovoriť. Videl som totiž jedno také video na Facebooku, kde nahnevaný človek, čo si v cudzej reči hovorí a pritom dookola opakuje slovo koronavírus a zároveň vyhadzuje svoju televíziu von oknom. Aj takýmto odľahčeným spôsobom je vyjadrené, že táto situácia môže v človeku vyvolávať určité napätie. Preto sa chcem spolu s vami venovať skôr nášmu biblickému textu, ktorý však, ako budeme vidieť, má viacero paralel s našou súčasnou situáciou. Je to príbeh pre čitateľa Biblie pomerne známy, zachytáva izraelský národ na ceste z Egypta, z egyptského otroctva do zasľúbenej zeme, do Kanánu. Izraelci sa teda vracajú do krajiny svojich otcov Abraháma, Izáka a Jákova, hoci sa narodili ako otroci, do zasľúbenej krajiny prichádzajú ako slobodní. Hneď na začiatku nášho textu máme zmienku o tom, že pri tejto ceste do Kanánu Izraelci zmenili smer a namiesto toho, aby išli priamo cez Edom, otočili sa a smerujú na juh ku Červenému moru. Pôvodná trasa ich cesty sa teda zmenila. Aj v súčasnosti je vraj 1 miliarda ľudí v izolácii. Je to nepredstaviteľné množstvo ľudí. 1 miliarde ľudí sa zmenili ich plány. Prinajmenšom na niekoľko týždňov, možno mesiacov. Je to pre všetkých z nás nová situácia. Keď sa v našom živote niečo zmení, čo máme naplánované alebo dokonca pevne stanovené, s čím počítame, nieraz sme frustrovaní. Ak je človek na takúto vec bytostne ukotvený, ak si ju zbožství, môže sa mu zrútiť svet. Rozpadnúť budúcnosť, ktorú si naplánoval. Na jednej strane totiž človek má jasnú predstavu, ako by jeho budúcnosť mala vyzerať, no na druhej strane pozoruje, ako sa všetko, čo si naplánoval, začína rozpadať. Izraelci na túto zmenu reagovali protestmi, hnevom a reptaním. Mali totiž jasný cieľ, priamou cestou do Kanánu, čím rýchlejšia, čím najjednoduchšie. Keď sa však veci zmenili, keď sa cesta otočila, hoci cieľ bol, tak povediac, na dosah, ľud zmalomyselnil, začal reptať. To odklonenie sa od cieľa cesty videli ako zbytočné zdržiavanie sa. A to reptanie, myslím, muselo byť veľmi zásadné, veľmi silné, veľmi urážlivé, pretože odpoveďou naň boli ohnivé hady, ktoré ľudí zabíjali.
Je to zvláštne spojenie slovo človeka a dôsledok tohto slova prejavený na fyzickej úrovni. V tomto texte je daná priama súvislosť medzi reptaním a ohnivými hadmi. Zdá sa mi, že sme zvyknutí na to, že možno mimo naše služobné povinnosti, že za naše slova nenesieme nejakú zásadnú zodpovednosť. Ak niečo aj povieme, niekto si z toho niečo vezme, iný zase nie a ideme ďalej. Ale nemyslíme na to, že by naše slova boli tak silné, že dokážu stvoriť ničiacu silu, ktorá sa otočí proti samotnému človeku. Tento príbeh to však naznačuje. A aj my sami sa hádam, každý deň stretávame so slovami a činmi, ktoré ubližujú, deštruujú, ničia. Samozrejme, hadov v tomto texte si predstavíme ako určité fyzické bytosti, ako zvieratá, ktoré keď uštipnú a vstreknú jed, spôsobia smrť. Ale poznáme predsa aj určité slovné spojenia, ktoré vyjadrujú, že uštipnúť sa dá aj slovom. Povieme, mal uštipačné reči. A následne bodlo ho to v srdci. A potom puklo mu srdce žiaľu. Uštipnúť teda nemusí len had, ale aj človek svojim slovom. Izraelcom sa ich slova obrátili proti ním v priebehu chvíle. Boh im akoby nastavil zrkadlo. Vaše slova, hoc možno ľahkomyselne vypustené, majú svoje ovocie. A to ovocie je tak bolestivé, ako keď človeka uštipne had. Napokon však, keď ten ľud bol skutočne strápený, zničený, keď nedokázal čeliť priage, ktorá prišla, obrátili sa k Mojžišovi, aby sa za nich modlil. A tu je veľmi dôležité si uvedomiť a zachytiť, že keď títo ľudia prichádzali za Mojžišom, prichádzali už s úplne iným postojom, ako keď reptali. Zhrešili sme, lebo sme hovorili proti Hospodinovi a proti tebe. Prichádzajú s pokáním, prichádzajú s uvedomením, prichádzajú s ľútosťou. Človek v hneve, v afekte, neraz stráca nad sebou kontrolu a neraz nevníma, čo robí a čo hovorí. A práve pokánie, ľútosť a zároveň uvedomenie, čo človek vlastne vykonal, je v takýchto vypetých situáciách života dôležité. To je totiž cesta, ktorá má pokračovanie a ktorá má budúcnosť. Mojžiš sa teda modlil a v modlitbe pochopil, čo má robiť. Má zhotoviť hada, ktorého má vyložiť na stĺp, tak, aby ho každý videl. A každý uštipnutý, kto sa na tohto hada pozrie, zostane nažive. Napadajú mi tie známe slova 121. žalmu. Pozdvihujem si oči k vrchom, odkiaľ mi príde pomoc. Od Hospodina moja pomoc, ktorý učinil nebo a zem. A takto aj Izraelci hľadeli na toho zhotoveného medeného hada. Nech by však na tej žrdi bol akýkoľvek symbol, nie je to také dôležité. Človek potrebuje aj viditeľné znamenia, ktoré deklarujú tú Božiu pomoc. Nie kvôli Bohu, ale kvôli sebe samému. Aj pri sviatostiach máme viditeľné znamenia vodu, chlieb alebo oplátku a víno. A opäť nie kvôli Bohu, ale kvôli človeku. A to je dôležité a povzbudzujúce, že aj skrze tieto viditeľné znamenia, keď sú spojené s pokáním a modlitbou, koná Boh. Človek len musí pozdvihnúť svoje oči, pohliadnúť vyššie, než je on sám, pohliadnúť vyššie, než je daná situácia, v ktorej sa nachádza. Musí objaviť, poviem to takým univerzálnym jazykom, vyšší duchovný princíp, ktorý ho presahuje. Pre nás kresťanov je tým vyšším, ba najvyšším duchovným princípom Pán Ježiš Kristus.
On je ten, ku komu pozdvihujeme svoje oči i svoje srdcia, kto je našim záchrancom a spasiteľom. Tú úzkú spojitosť medzi tým vyvýšeným hadom na púšti a Ježišom Kristom videl aj evanjelista Ján, keď napísal, ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Ježišovi Kristovi a s Ježišom Kristom sa naša budúcnosť nerozpadá. Keď sa naše plány dotýkajú tých Božích, tak náš život má trvanie. Prajem vám aj v tomto čase, milí bratia a sestry, aby aj táto neštandardná odbočka, či toto pozastavenie sa na našej ceste životom slúžilo predovšetkým ku prehlbeniu nášho vzťahu s Bohom, ale aj s našimi blížnimi. Aby sme sa ani v tejto fáze našej životnej cesty nestratili, ale pevne verili, že Pán Boh vie, prečo nás prevádza aj cez takéto dni, aj po takýchto cestách. Amen. Pomodlíme sa. Aj v tomto čase sa ku Tebe prihovárame, drahý náš Bože, láskavý náš Otče. Vašiove texty, ktoré sme dnes počuli, nás upomínajú na to, že aj Ty máš dejiny tohto sveta vo svojich rukách. Prosíme ťa, posilni nás na ceste a daj srdce čisté a pevného ducha, aby ani vtedy, keď sa naše ľudské plány zásadne zmenia, nezúfali sme si, ale aby sme boli pevne zakotvení v Tebe. Aj v tomto čase myslíme na tých, ktorí sú chorí, ktorí sú núdzni, ktorí sú bezradní. Myslíme i na tých, ktorí stratili prácu a pozerajú do neistej budúcnosti. Prosíme ťa, príď ku ním so svojou pomocou. Ak je to Tvoja vôľa, kiež tá Tvoja pomoc príde ku ním aj skrze nás. Prosíme, aby sme si aj v tomto čase, alebo práve v tomto čase, boli jeden druhému bližšie. Ďakujeme Ti za mnohé dary a požehnania, ktoré stále môžeme vnímať, ktoré nám neustále dávaš a preukazuješ. A predovšetkým Ti ďakujeme za dar Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý nás na Teba upomína a ukazuje cestu ku Tvojmu kráľovstvu. Amen. A ešte volajme, Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia, účastenstvo Ducha Svätého nech je a nech zostáva so všetkými vami teraz, i na veky vekov. Amen.